Rovnosť a identita. Začneme veľkým slovom a tým veľkým slovom je typová konverzia. Je to prevod premennej určitého typu na iný typ. Môžeme sa dať hneď do čítania našej knihy. Rovnosť a identita. Jedna vec, alebo jedno z vecí, pri ktorej si musíte dávať veľký pozor, je rozdiel medzi rovnosťou, čo sú tieto dve znamienka rovná sa, a identitou, tri znamienka rovná sa. JavaScript sa snaží byť odolný voči programátorským chybám a pokúša sa urobiť typovú konverziu medzi dvomi premennými. Napríklad skonvertuje reťazec na číslo a tak je možné tento reťazec porovnávať s daným číslom. Napríklad porovnávame 5, číslo 5 s reťazcom 5. V JavaScripte bude výsledok pravda, v TypeScripte to bude chyba. Potom striktne porovnávame 5 s reťazcom 5. To bude false, pretože pri striktnom porovnávaní, aby bol výsledok true, tá prvou podmienkou je to, že tie operandy musia byť rovnakého typu. Výber, to čo je rovné, to čo je identické, hlavne ten výber, to čo je rovné, nie je vždycky ideálne. Napríklad, keď porovnávame prázdny reťazec s reťazcom 0, dostaneme false, pretože pri porovnávaní reťazcov sa porovnávajú všetky znaky, ich rovnosť a ich pozícia. No a tu je znak 0 a tu znak 0 nie je, takže jasné, že výsledok bude false. Ale keď porovnávame 0 s prázdnym reťazcom, dostaneme pravdu. A to vďaka tej typovej konverzii. Najskôr sa prázdny reťazec skonvertuje na 0, no a 0 je to isté ako 0, takže dostaneme pravdu. Pri striktnom porovnávaní máme vždy false, pretože nie je splnená už prvá podmienka, nie sú to rovnaké typy, v tomto druhom prípade číslo a reťazec. V prvom prípade sú to rovnaké typy, ale zase nie je splnená podmienka rovnakých znakov na rovnakých miestach. V TypeScripte, keď porovnávame reťazec s číslom, či už normálne na rovnosť alebo na identitu, tak vždy sú to chyby. Chyby pri kompilácii. Podobne ako máme operátor rovnosti a identity, máme operátor nerovnosti a neidentity. Typ vždy používaj striktnú rovnosť, identitu a neidentitu s výnimkou kontroly typu null. O tom si povieme neskôr. Teraz si to vyskúšame v praxi, tak otvoríme si prehliadač. Prejdeme do konzoly, do snippetov. No a ideme porovnávať teda reťazec s číslom. Výsledok je pravda, pretože tu prebehla typová konverzia. Reťazec sa skonvertuje na číslo, no a potom už platí aj striktná rovnosť. Môžem to ešte zmazať, aby ste videli, že tu je pravda. Ako som povedal, tieto snippety dávajú vždy posledný výsledok,
keď nepoužívam tú konzolu. Tak to sme mali reťazec číslo. Teraz si môžeme pozrieť prázdny reťazec a reťazec, ktorý obsahuje 0. Máme tu chybu, pretože som použil iba rovná sa a nie operátor porovnávania. Toto je operátor priradenia, operátor rovnosti a operátor identity. Skúsime si to. False. Sú to dva reťazce. Neobsahujú rovnaké znaky na rovnakých miestach, tak je to false. Ale keď nahradíme tú druhú stranu rovnosti nulou, tak máme pravdu, pretože prázdny reťazec sa skonvertuje na číslo 0. To sme už videli aj pri poliach. Takže máme tu prázdny reťazec, urobíme z neho číslo a potom to porovnávame aj striktne s nulou. A máme tu pravdu. Môžeme to použiť aj nasledovne. Budeme mať pole. Pole sa premení na primitívnu hodnotu tak, že sa najskôr skúsi metóda value of, tá nám vráti pole, to nám nepomohlo. Potom sa skúsi metóda toString, čo nám vráti prázdny reťazec. A ten prázdny reťazec ešte môžeme premeniť na číslo, buď použitím funkcie number, alebo pridáme tam udarný operátor plus a môžeme to striktne porovnať s nulou. A dostávame pravdu. Myslím, že som vyčerpal všetko, čo bolo treba. Vyčerpal som divákov, poslucháčov, je čas rozlúčiť sa.